Ukrajinské zachytávacie drony už lietajú v krajinách Perského zálivu, ale ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský naznačuje určité veci. Prichádza toho ešte viac a ani USA na to nie sú pripravené. Ukrajina sa chystá vypustiť niečo obrovské v Hormuzskom prielive. Blokáda? Aká blokáda? Irán nedokáže zastaviť to, čo prichádza, pretože Ukrajina sa chystá dodať presne to, čo iránsky režim nikdy nechcel vidieť vo svojom životne dôležitom vodnom koridore. Na bezpečnostnom samite o Hormuzskom prielive povedal Zelenský slová, ktoré chcel počuť každý štát v Perskom zálive. Ak budeme mať aj dohodu o dronoch s krajinami Blízkeho východu, naše námorné drony budú jej súčasťou. Preto sa môže objaviť čokoľvek. Môžeme sa zapojiť do obrany, môžeme pomôcť konvojmi, povedal Zelenský zhromaždeným delegátom. Jedným ťahom Zelenský ukázal, že Ukrajina sa z krajiny, ktorá sa spoliehala na iných boji proti ruskej agresii, stala silnou vojenskou krajinou, ktorá je schopná pomáhať iným v čase ich núdze. Ukrajina už vyslala odborníkov na drony na Blízky východ. Viac ako 200 svojich najlepších a najbystrejších spolupracuje so štátmi v Perskom zálive, aby im pomohli zistiť, ako použiť zachytávacie drony na zastavenie iránskych dronov Šáhid. Títo odborníci dokonca priamo ničia iránske drony Šáhid, aspoň ak máme veriť Zelenskému. Takže to, čo tu vidíme, je posun vpred. Zachytávacie drony už lietajú. Teraz prichádzajú námorné drony. A ako čoskoro zistíte, dokážu oveľa viac než len zničiť plavidlá, ktoré Irán nasadzuje do Hormuzského prielivu. Veľký náznak Zelenského prišiel počas online bezpečnostného samitu, ktorý sa konal pred následným samitom, ktorý má Spojené kráľovstvo hostiť v Londýne. Tohto samitu sa zúčastní 35 krajín a má sa zaoberať tým, ako sa kolektívny západ, zrejme bez USA, chystá zabezpečiť Hormuzský prieliv po operácii Epic Fury. Predseda vlády Spojeného kráľovstva Keir Starmer uviedol, že tento nadchádzajúci summit posúdi životaschopné diplomatické a politické opatrenia, ktoré môžeme prijať na obnovenie slobody plavby, zaručenie bezpečnosti uviaznutých lodí a námorníkov a na obnovenie pohybu životne dôležitých komodít. Pre Ukrajinu je to príležitosť. Zelenský nám práve povedal presne, ako jeho krajina plánuje stať sa jedným z kľúčových hráčov v oblasti Perského zálivu. Ukrajinský prezident tiež spomenul dlhoročné dohody so štátmi Perského zálivu, ktoré budú cestou, cez ktorú sa ukrajinské námorné drony dostanú do Hormuzského prielivu. Tieto prielivy pocítili dopad operácie Epická zúrivosť a blokád Hormuzského prielivu vo svojich peňaženkách. Podľa analytika Oguzana Akenu denné exporty ropy z Iraku, Iránu, Saudskej Arábie, Kuvajtu, Bahrajnu a Spojených arabských emirátov SAE už do konca marca klesli z 12,3 milióna barelov na 7,8 milióna barelov. Celkovo, podľa agentúry AA, náklady týchto krajín, keď sa spočítajú straty z ropy a plynu s poškodením spôsobeným iránskymi raketami a dronmi Shahed, môžu po skončení vojny presiahnuť 50 miliárd dolárov. Tieto štáty Perského zálivu potrebujú spojenca, ktorý im môže pomôcť brániť ich lode a infraštruktúru pred iránskymi dronmi. Ukrajina sa chopila tejto úlohy. 19. apríla, len pár dní predtým, ako Volodymyr Zelenský naznačil, že námorné drony smerujú do Perského zálivu, Ukrajina oficiálne uzavrela 10-ročné obranné dohody s Katarom, Saudskou Arábiou a SAE. Tieto dohody sa pripravovali už nejaký čas, teraz boli oficiálne podpísané a Volodymyr Zelenský naznačuje, že toto môže byť východiskovým bodom pre niečo oveľa väčšie. Už sme sa dohodli na 10-ročných zmluvách s 3 kľúčovými krajinami: Saudskou Arábiou, Spojenými arabskými emirátmi a Katarom. Už máme žiadosti z 11 krajín Blízkeho východu a Perského zálivu a postupne sa pozeráme aj smerom na Kaukaz, povedal Volodymyr Zelenský pri oznamovaní týchto dohôd. Tieto dohody sú pre Ukrajinu rovnako dôležité ako pre krajiny Perského zálivu. Ako poukazuje Politico, Ukrajina využila tieto dohody na zabezpečenie životne dôležitých dodávok ropy po zime, počas ktorej Rusko neustále útočilo na ukrajinské energetické siete a infraštruktúru. Surová ropa bude podľa Zelenského dodaná do európskych rafinérií, kde sa premení na palivo, ktoré poputuje na Ukrajinu. V niektorých prípadoch budú krajiny Perského zálivu dodávať naftu priamo. Ukrajina dostane aj finančnú pomoc a protiraketové strely, čo dokazuje, že tieto dohody nie sú jednosmernou cestou ukrajinských dronov do krajín Perského zálivu. Ukrajina je vnímaná ako rovnocenný partner, čo znamená, že dostáva toľko, koľko sama poskytuje. Nemôžeme ignorovať ani to, čo tento najnovší útržok informácií od Zelenského znamená pre postavenie Ukrajiny u jej západných partnerov. Ukrajinský prezident múdro povedal práve tým ľuďom, ktorí 4 roky pomáhali Ukrajine bojovať proti ruskej agresii, že je pripravená pomôcť. Spojené kráľovstvo má aspoň zjavný záujem, aby ukrajinské námorné drony vstúpili do Hormuzského prielivu. Starmer označil opätovné otvorenie Hormuzského prielivu za globálnu zodpovednosť pred virtuálnou konferenciou, na ktorej Zelenský naznačil svoju myšlienku. Musíme upokojiť komerčnú lodnú dopravu a podporiť operácie odmínovania, aby sme zabezpečili návrat globálnej stability a bezpečnosti, vyhlásil Starmer.
Súčasťou upokojenia komerčnej lodnej dopravy bude zabezpečiť, aby nemilitárne plavidlá mali ochranu pred budúcimi iránskymi útokmi dronov Shahed a rýchlych člnov. Ukrajinské námorné drony sú na túto úlohu ideálne. Spojené kráľovstvo si tento fakt uvedomuje a už vyhlásilo, že Ukrajina by mohla zohrať užitočnú úlohu pri opätovnom otvorení Hormuzského prielivu. Tá užitočná úloha nie je obmedzená len na poskytovanie námorných dronov a zachytávačov. Ukrajina má skúsenosti s riešením blokád, konkrétne tej, ktorú sa Rusko pokúsilo zaviesť v hlavných potravinových bezpečnostných koridoroch Ukrajiny v Čiernom mori. Samozrejme, Ukrajina čelila ruským vojnovým lodiam operujúcim ako súčasť čiernomorskej flotily, nie dronom a rýchločlnom, ktoré Irán používa v Hormuzskom prielive. Ale mnohé zo zbraní, ktoré použila na prelomenie tej blokády, vrátane námorných dronov, ktoré sa teraz dajú smerovať do Perského zálivu, boli v tej operácii kľúčové. Ukrajina má plán a čo je najdôležitejšie, bojom overené skúsenosti, ktoré dokazujú, že jej drony budú fungovať aj v Perskom zálive. Ukrajinské drony sú pripravené vyraziť, ale existuje jedna nečakaná prekážka, ktorú bude možno musieť krajina prekonať. Už sme spomínali, že USA sa formálne nezúčastnili konferencie, na ktorej urobil Zelenský svoje oznámenie. Na to môže byť množstvo dôvodov, ale jedným z nich môže byť, že USA veria, že majú vlastné riešenie pre Hormuzský prieliv. Amerika reagovala na iránsku blokádu a odmietnutie režimu rokovať o dohode, ktorá by vyhovovala USA vytvorením vlastnej blokády. Z tohto dôvodu bude pre USA rovnakým šokom ako pre iránsky režim, ktorý chce dominovať v Hormuzskom prielive pomocou svojich asymetrických taktík, to, čo Zelenský práve naznačil. V čase vytvorenia tohto videa bola americká blokáda stále v platnosti. Dňa 20. apríla americký prezident Donald Trump oznámil, že USA nemajú v úmysle zrušiť blokádu, kým sa s Iránom nedosiahne dohoda. Trump sa zdá byť spokojný s účinkami blokády. V príspevku na Truth Social z 20. apríla Trump vyhlásil, že americká blokáda absolútne ničí Irán a že iránsky režim to stojí ohromujúcich $500 miliónov denne. Zdá sa, že USA a Irán sa tiež príliš nepribližujú ku zavretiu dohody, ktorá by ukončila americkú blokádu. Napriek tomu, že rokovania stále prebiehajú, obe krajiny sa zapájajú do vzájomného vyhrážania sa. Irán tiež 20. apríla oznámil, že podnikne odvetné kroky po tom, čo USA deň predtým zhabali iránsky nákladný tanker. Trump tvrdil, že USA začnú útočiť na civilnú infraštruktúru v Iráne, ak budúce rokovania zlyhajú. Zatiaľ čo stále nie je ani isté, či sa Irán vôbec zúčastní najnovších rokovaní v Pakistane. Takže situácia v Hormuzskom prielive je stále nestabilná. A je potrebné položiť si otázku, či by boli USA spokojné, keby sa námorné drony Ukrajiny dostali do tohto vodného koridoru. To je ťažká otázka. 5. marca, čo bolo približne týždeň po začiatku operácie Epická zúrivosť, Zelenský tvrdil, že USA požiadali Ukrajinu o pomoc v boji proti iránskym dronom Shahid. Ukrajinský prezident tedy povedal, že Ukrajina by bola viac než ochotná vymeniť svoje zachytávacie drony a odborné znalosti za systémy protivzdušnej obrany Patriot z USA. Trump sa v tom čase zdal byť tejto pomoci otvorený. A dokonca povedal, že by prijal akúkoľvek pomoc od akejkoľvek krajiny po vyjadreniach Zelenského. Ale len o 11 dní neskôr denník Independent informoval, že USA odmietli ponuky Ukrajiny na pomoc poskytnutím svojej dronovej technológie. Ako to často býva, Ukrajina presne nevie, na čom je z USA. To nás privádza späť k veľkému náznaku Zelenského. Ak USA nechcú pomôcť Ukrajiny v Hormuzskom prielive, Ukrajina sa o to nebude usilovať. Obíde to. O tom sú v skutočnosti 10-ročné obranné dohody s krajinami Perského zálivu, keďže Ukrajina sa stavia do pozície dodávateľa kľúčových zbraní pre krajiny, ktoré boli ovplyvnené americkými a iránskymi krokmi v Hormuzskom prielive. Vráťme sa späť k samotným zbraniam. Ukrajinské zachytávacie drony už lietajú v oblasti Perského zálivu. Teraz sa Ukrajina chystá dodať námorné drony svojim novým partnerom v zálive. Ale prinesú tieto drony naozaj taký obrovský rozdiel v Hormuzskom prielive, že by mohli raz a navždy ukončiť blokádu. Skôr než odpovieme na túto otázku, pripomíname vám, že sledujete reláciu The Military Show. Ak ste sa ešte neprihlásili na odber, teraz je ten správny čas. Než sa pustíme do toho, čo ukrajinské námorné drony naozaj ponúkajú. Teraz už poznáme základy námorných dronov. Tieto bezposádkové hladinové plavidlá sú diaľkovo ovládané a môžu byť použité na doručenie silných bojových hlavíc na lode. To je všetko pekné a dobré a Ukrajina už roky používa svoje námorné drony na tento účel v Čiernom mori. Ale Ukrajina nikdy nezostáva stať na mieste. Neustále inovuje a niektoré nedávne pokroky v oblasti námorných dronov posunuli tieto zbrane z úrovne užitočného vybavenia v Hormuzskom prielive na potenciálne prostriedky na ukončenie blokády, ktoré by mohli využiť štáty Perského zálivu a západné krajiny, ktoré chcú opäť otvoriť túto vodnú cestu. Najprv sa vrátime k 17. marcu. V ten deň portál Militany informoval o pozoruhodnom úspechu jedného z ukrajinských dronov Magura V7.
Tento úspech nebol až doteraz zverejnený. V skutočnosti sa to stalo v septembri 2025, keď sa Ukrajina zúčastnila cvičení NATO, REPMUS a Dynamic Messenger, ktoré sa konali pri pobreží Portugalska. Tieto cvičenia zahŕňali modrých, čo boli sily NATO, a červených, ktorí práve používali ukrajinské drony Magura V7, aby v scenári vojenskej hry bojovali proti vojnovým lodiam NATO. Pre tieto vojenské hry bolo vytvorených 5 scenárov. Vo všetkých 5 červení porazili modrých. NATO červeni použili rôzne verzie námorného dronu Magura V7, ktoré boli prispôsobené na plnenie špecifických úloh v každom cvičení. V jednom prípade bola Magura vybavená prieskumným zariadením, aby červeným pomohla riadiť dopravu pri pobreží Portugalska. V ďalšom prípade bol ukrajinský dron vybavený guľometom, ktorý mohol použiť na likvidáciu hrozieb na vode. Ale najväčším úspechom Magury bolo jednoznačne simulované potopenie aspoň jednej fregaty NATO. Podľa pravidiel vojenských hier sa za víťazstvo považovalo, ak sa jednému z ukrajinských dronov podarilo zamerať cieľ, napríklad na radarový systém lode, bez toho, aby ho modrí odhalili. Magura v tom uspela znova a znova. Toto je typ námorného dronu, ktorý bude smerovať do Perského zálivu. A Irán sa má čoho obávať. Magura V7 existuje už od roku 2025. Má cestovnú rýchlosť 23 uzlov, hoci dokáže dosiahnuť maximálnu rýchlosť 39 uzlov, čo je viac než dosť na to, aby mohol prenasledovať rýchle člny Iránu, ak si to situácia vyžiada. Štandardná verzia dronu dokáže zostať na mori celých 48 hodín a má dojazd 800 námorných míľ. Najviac nepokojujúce pre Irán je, že Magura V7 dokáže niesť náklad s hmotnosťou 650 kg, teda viac ako 1400 libier. Už vieme, že to stačí na potopenie fregaty NATO počas vojenských cvičení. Pre oveľa menšie člny, ktoré sa Irán snaží použiť na ovládnutie Hormuzského prielivu, je takáto výbušná sila rozsudkom smrti. Takže krajiny v Perskom zálive možno získavajú námorný dron, ktorý si poradí s hrozbami iránskeho námorníctva. Ale čo iránske drony Šahíd? Tieto drony lietajú po celom Hormuzskom prielive, útočia na obchodné lode a v podstate bránia štátom v Perskom zálive dostať svoju ropu a náklad do iných krajín. Ukrajina už poskytla riešenie proti dronom Šahíd vo forme svojich záchytných dronov. Tieto drony sú však najúčinnejšie pri obrane statických cieľov, ktoré sa nachádzajú na území štátu, ktorý ich používa. Obchodné lode nie sú statické ciele. To však neznamená, že ukrajinské námorné drony nemôžu pomôcť riešiť hrozbu iránskych šáhidov v Hormuzskom prielive. Dňa 19. apríla Militany oznámil, že Ukrajina po prvýkrát použila námorný dron slúžiaci ako nosič na zachytenie ruského dronu typu Šáhid. To, čo sme videli v tejto operácii, bolo, že Ukrajina dokázala použiť jeden zo svojich námorných dronov ako materskú loď pre letecké drony, ktoré boli vypustené do vzduchu priamo z námorného dronu. Ukrajina nezverejnila, ktorý zo svojich námorných dronov použila pri tejto operácii. Avšak v marci sa objavili správy, že Ukrajina upravila niektoré zo svojich dronov Magura tak, aby boli schopné niesť a vypúšťať záchytné drony. To sa zdá byť celkom veľkým vodítkom. Ukrajina tiež zverejnila zábery zo svojho svetového prvenstva. Video ukazuje, ako jeden z ukrajinských záchytných dronov vystreľuje do oblohy po tom, čo bol vypustený z paluby námorného dronu. Následne sa pohľad prepne na zábery zachytené samotným záchytným dronom, keď sa približuje k ruskému dronu Šáhid. Nasleduje šum. Dron dosiahol priamy zásah. A práve takto Ukrajina ukázala, že rozšírila svoje schopnosti čeliť hrozbám zo vzdušných dronov. Koncept vypúšťania vzdušných dronov z námorného dronu nie je pre Ukrajinu nový. Už to urobila predtým, najmä pomocou FPV dronov vypúšťaných zo svojich námorných dronov na zničenie oveľa väčších ruských vzdušných prostriedkov, ako sú vrtuľníky. Ale toto je prvýkrát, čo sme videli, že Ukrajina vypustila svoj nový typ zachytávačov z jedného zo svojich námorných dronov. Synergia je zrejmá. Ukrajina už posiela zachytávače do oblasti Perského zálivu. Teraz predvádza nové schopnosti svojich námorných dronov, ktoré umožňujú štátom v Perskom zálive dopraviť svoje záchytné drony do Hormuzského prielivu. Zamyslite sa nad tými možnosťami. Saudská Arábia a Katar budú môcť posielať svoje tankery do Hormuzského prielivu spolu so skrytou prítomnosťou Magury. Ak sa objaví Šahíd, Magura sa vynorí a vypustí zachytávač. A ak sa rýchločom pokúsi o zachytenie, Magura naň môže vystreliť z guľometu, alebo v prípade potreby zničiť čom pomocou svojho obrovského výbušného nákladu. A popri tom všetkom nesmieme zabudnúť, čo už ukrajinské námorné drony v minulosti dosiahli. Tieto drony sú jedným z najväčších dôvodov, prečo bola do marca 2024 vyradená tretina nechválne známej ruskej čiernomorskej flotily. Námorné drony spolu s raketami a leteckými dronmi zasahovali ruské vojnové lode tak silno, že boli nútené stiahnuť sa z Krymu. Teraz sa tie lode zdržiavajú v pevninskom prístave Novorosísk, keďže boli vytlačené z Krymu. Ruské vojnové lode teraz riedka vyplávajú. Vedia, že na ne čakajú ukrajinské námorné drony.
Ukrajina tiež použila typy dronov, o ktorých Zelenský naznačuje, že prídu do Perského zálivu, aby vyradila najmenej jednu ruskú ponorku. Irán má vo svojej flotile odhadom 28 až 30 ponoriek. Tieto ponorky nie sú v bezpečí, ak ukrajinské námorné drony vstúpia do Hormuzského prielivu. Ukrajina tiež použila svoje námorné drony na útok na Kertský most, ktorý spája okupovaný Krym s ruskou pevninou. Takže do mixu toho, čo budú štáty Perského zálivu získavať od Ukrajiny, môžete pridať aj útoky na námornú infraštruktúru. Zaujímalo by nás, či sa kamikadze drony Magura čoskoro dostanú do iránskych prístavov, aby zastavili spúšťanie rýchlych člnov priamo pri zdroji. Práve táto úroveň všestrannosti robí z ukrajinských námorných dronov taký dôležitý prostriedok v Hormuzskom prielive. Takmer nič, čo by Irán mohol nasadiť z tohto vodného toku, nebude pred týmito dronmi v bezpečí. Šahidy môžu byť dostrelené pomocou interceptorov vypustených z paluby ukrajinských námorných dronov. Akékoľvek lode, ktoré Irán pošle do Hormuzského prielivu, od rýchlych člnov cez vojnové lode až po ponorky, sú v ohrození. Ukrajinské drony ich môžu zasiahnuť všetky. A keďže Ukrajina má už viac ako 200 svojich odborníkov na drony umiestnených v oblasti Perského zálivu, noví partneri Ukrajiny sa budú môcť učiť o jej nových dronoch a nasadzovať ich podľa osvedčeného modelu, ktorý už fungoval proti Rusku. Čo sa týka Ukrajiny, urobí ďalší obrovský krok k tomu, aby sa stala významným hráčom v oblasti Perského zálivu, keď dorazia jej námorné drony. Týmto bude premena Ukrajiny dokončená. Keď Rusko vtrhlo vo februári 2022, Ukrajina mala armádu, ktorá sa vo veľkej miere spoliehala na vybavenie z čias Sovietskeho zväzu. Napriek tomu dokázala prežiť a v nasledujúcich rokoch jej pomohli vlny západnej podpory. Ale Ukrajina je teraz oveľa viac, než bola predtým. Krajina je svetovým lídrom o vývoji dronov a má riešenia, ktoré krajiny v Perskom zálive potrebujú na opätovné otvorenie Hormuzského prielivu. Ukrajinské námorné drony sa čoskoro objavia na mieste, kde ich Irán nechce vidieť. Režim nemôže urobiť nič s tým, čo prichádza. Najnovší krok Ukrajiny len rozšíruje to, čo už robí v Hormuzskom prielive. V tomto videu sme sa dotkli tém zachytávacích dronov a 10-ročných dohôd. Teraz zistite, ako Ukrajina využíva svoje bohaté skúsenosti v boji s Ruskom na to, aby sa stala jedným z najdôležitejších partnerov, akých kedy budú mať štáty Perského zálivu. Pozrite si naše video, ktoré sa venuje tomu, ako Ukrajina buduje nečakané spojenectvá a čo to všetko znamená pre Rusko. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála do Military Show, aby ste nikdy nezmeškali naše spravodajstvo o najnovšom dianí na Ukrajine a v oblasti Perského zálivu. Ďakujeme za sledovanie.